Tak my sme od začiatku chceli hrať aktívny hokej. Vieme, že Žilina hrá taký strojový alebo veľmi systémový hokej. Vedeli sme, čo na nich platí, vedeli sme, že majú dobrého brankára, takže sme tak nejak upozornili hráčov, že pokiaľ chceme dať góly, musíme ísť dôrazný pred branou. Ja si myslím, že hneď sme využili taký úvod, možno nekoncentrované supera, dali sme dva góly v prvých dvoch minútach, to si myslím, že nalomilo trošku psychiku hostí a ja si myslím, že prvá tretina bola v našom znamení. Vyhrali sme ju 4-0, my sme chalanov upozornili, že není koniec zápasu, ten zápas ešte mal strašne ďaleko do konca. Som rád, že sme zvládli aj druhú tretinu, ale nie som spokojný s tretou tretinou, pretože ten super bol dneska, dá sa povedať, na úterák. Takisto aj super brankár nemal dneska svoj deň, čiže tých gólov mohlo padnúť ďaleko viac, ale ďakujem za 3 body chalanom. Snažili sme sa, ale sú tam stále chyby a hlavne si myslím, že by sme mali sa naučiť hrať na 60 minút. Myslím si, že dneska sme hrali výborne. Celý tým sme sa podporovali, dali sme hneď 2 rýchle góly. Do tretiny sme to ešte zvýšili na 4-0. Potom druhú tretinu sme znova uradovali my. Vo slabovke sme tam dostali zbytočný gól, myslím. Ale myslím si, že 2 tretiny dneska boli naše. Až na tú tretiu tretinu, čo sme tam chyby nejaké spravili. Ale zvládli sme to, máme 3 body, sme radi. Zajtra ideme znova vyhrať.